Rádio Slovensko, Slovensku. Za dnešným príbehom sme prišli za takouto milou spoločnosťou, pretože títo psíci sa pripravujú na veľmi dôležitú úlohu, a to na permanentnú spoločnosť zrakovo postihnutým ľuďom. No tým, že majú pomáhať človeku so zrakovým postihnutím, treba si predstaviť, že naozaj ten človek nemá zrakovú kontrolu nad svojim okolím. Čiže ten pes musí byť maximálne ochotný a maximálne ľahko ovládateľný na to, aby tá spolupráca bola možná. A táto ľahká ovládateľnosť sa dá docieliť práve tzv. Účelovým chovom. To znamená, že veľa tých vecí je už daných geneticky, ktoré sa potom upevňujú samozrejme výchovou a dajú sa veľa vecí upevniť, ale ten základ je v tom mať geneticky vhodného psa. V tom prvom roku je úplnou alfa omegou vlastne správna socializácia psa. To znamená, že s tým tomu šteniatku postupne a veľmi pomaly predstavovať rôzne situácie z bežného ľudského života, aby bolo pripravené na ruch veľkomesta napríklad, aby potom bolo schopné v takom prostredí pracovať. Je tu s nami sučka Sky, ktorá je z maďarskej organizácie, a psík Forest, ktorého máme vlastne z českej organizácie. A aby táto spolupráca, výmena mohla pokračovať, je pre nás nevyhnutné mať takisto jednu, dve chovné sučky, vďaka ktorým vlastne budeme môcť pokračovať v tejto spolupráci. Pomôžme občianskému združeniu Psi na život, pretože tým nepomôžeme len im, ale aj ľuďom so zrakovým postihnutím, aby mali vo svojom živote plnohodnotného partnera. Dá sa vytvoriť vzťah medzi človekom a sokolom? Dozvieme sa o tom viac u sokoliarov pod Devínskym hradom. Sokoliarstvo samo o sebe je v podstate najstarší a najhumánnejší spôsob lovu. My tu našim návštevníkom samozrejme lovy s dravcami neukazujeme, ale je možno ich vidieť na blízko pri lietaní. Robíme trikrát denne takú letovú ukážku, je to vlastne odborný program, ktorý trvá asi 30 minút, kde návštevníci budú môcť sledovať tieto dravce pri akcii a tí odvážnejší si môžu aj vyskúšať zobrať na ruku sovičku, poprípade sa s ňou odfotiť alebo ju pohľadkať. Stojím pri studni vojenského objektu, ktorý bol súčasťou rímskej hranice Limes Romanus. A vedeli ste, že celá Gerulata bola ani nie pred mesiacom zapísaná do svetového kultúrneho dedičstva UNESCO? Gerulata je vojenský opevnený bod hranic Rímskej ríše, ktorá sa nachádza na pravom brehu rieky Dunaj v bratislavskej časti. A malo kto si uvedomí, prekročiac Dunaj, že sa ocitne v Rímskej ríši v provincii Panónia, kde v mestskej časti Rusovce bol vybudovaný auxiliárny tábor pre jazdeckú jednotku Ala Prima Canane Fatum, ktorá tu pôsobila počas prvých 4 storočí. Rádio Slovensko, Slovensku. Každým dobrým skutkom vyladené.